Čaute, tu je Erika, vítajte u môjho prvého vlogu. A tu v tomto vlogu ako prvom by som sa budeme rozprávať o futbale. O futbal hrávam 4 roky. Už presne teraz. A veľmi ma to baví, preto natáčam aj FIFA 16. A tam budem natáčať aj, ako som vám povedal, futbalové kúčky, ktorých sa mi bude, dúfam, dariť, pretože ich viem dosť veľa. No a budeme sa tu rozprávať, ako, za koho hrávam futbal, prečo som ho začal hrávať a tak. No takže futbal som začal hrávať preto, že ma začalo baviť kopanie do lopty, ale keď som zistil, že tam musíme viesť aj loptu alebo niečo také, tak ma to začalo baviť ešte viac. Tak som s tým neprestal a hral som. Môj prvý klub bol MFK Dolný Kubín, z ktorého ma zobrali do Ružomberka a teraz som opäť v Dolnom Kubíne, pretože v Ružomberku mávajú moc skoro tréningy. A tak toto by som chcel ako prvé. A tie kľúčky, ktoré by som chcel natáčať, by boli najprv také ľahšie, ale potom by boli ešte ťažšie. Takže sa zatiaľ majte. Čus!